Vážení páni, vážení prednosta okresného úradu, vážení členovia Zväzu protifašistických bojovníkov a taktiež členovia klubu vojenských dôchodcov, vážení príslušníci armády 4. útvaru v Hlohovci, ktorí vždy poctíte toto podujatie vašou účasťou. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli na dnešnú pripomienkovú slávnosť, kedy si pripomíname ukončenie druhej svetovej vojny a víťazstvo nad fašizmom. Dovoľte, aby som osobitne privítal na námestí, ak to poviem tak veľmi ľudovo, našich susedov z Mestského úradu. To znamená, že študentov z gymnázia a ich pedagógov, ktorí aj tým, že prichádzajú a pravidelne prichádzajú na tieto spomienkové slávnosti, dokazujú svoj vzťah k histórii, svoju uvedomelosť a to, že si vážia hodnoty. Tak ako vidíte na plagáte, ktorý pripomína už niekoľko dní, čo sa bude diať zajtra na letisku v Piešanoch. Zajtra budú celonárodné oslavy 80. výročia víťazstva nad fašizmom. Na plakáte sa hovorí o slovách vážme si mier, rodil sa ťažko. A naozaj tento slogan je vybraný veľmi vhodne a správne a zanechá z nás osobitné silné posolstvo. Treba si uvedomiť, že v druhej svetovej vojne zahynulo viac ako 50 miliónov ľudí, či civilistov, či vojakov. Je to obrovské množstvo. Sú tým konkrétne príbehy konkrétnych tragédií, ľudských tragédií a celých rodín. Ak by sme mali hovoriť o Piešťanoch, tak pripomeniem základné fakty, pretože si ich treba stále pripomínať, pretože pripomínanie histórie je dôležité. Oslobodenie Piešťan sa uskutočnilo od 2. do 4. apríla. Treba povedať, ako vyzerali Piešťany predtým, ako prichádzal front. Piešťany boli bez prístupu vody, bez prístupu elektriky. Ľudia sa schovávali často v pivniciach, v budovách tých veľkých budov v pivniciach, aby našli svoj úkryt. Čakali a dúfali, že skončí ten konflikt a že front prejde čo najmenej ničivo. V týchto dňoch je určite veľkou témou aj to, že si pripomíname zosnulého svätého otca Františka. A svätý otec František vyhlásil tento rok za jubilejný rok. A jubilejný rok, tento rok je v zmysle, že sme všetci pútnici nádeje. To je taký odkaz pre nás. Putujeme za nádejou našim životom. A treba povedať, že od konca druhej svetovej vojny až dodnes putujeme za nádejou, keď sme chceli preniesť tieto slova do spoločenského života, putujeme za nádejou, že tu bude trvalý mier, že nebudú vojny, že si uvedomíme, aké hrôzy prináša vojna, že si uvedomíme, že to prináša ľudské tragédie. Ale dnes vidíme, že žijeme vo svete plný vojen, plný nenávistí, plný hrozných vecí, ktoré sa dejú. Či už budeme hovoriť o pásme Gazy, alebo budeme hovoriť o Ukrajine, alebo o iných vojenských konfliktoch, tie dopady sú hrozné. Ak budeme hovoriť o dopadoch na ľudské životy, úmrtia, zranenia ľudí, ktorí sa vracajú z vojny, môžem si predstaviť, ako to dokáže niekomu celý život a celé rodine zničiť, keď príde s podlomeným zdravím vojak, ktorý aj sa raduje z toho, že prežil, ale s akými hroznými následkami. Alebo tie majetkové straty, veď v Piešťanoch ustupujúca fašistická armáda nemecká vyhodila do povetria časť kolonádového mostu, zničili krajinský most, zničené boli aj plochy letiska a ďalšie priestory, železnice. To všetko sa muselo naprávať, tie škody boli obrovské. A po vojne prichádza chudoba. Namiesto toho, aby ľudia zabezpečili svoje rodiny, živobytie, namiesto toho, aby mohli študovať to, čo dnes môžeme robiť, aby sme mohli študovať, vzdelávať sa, cestovať po celom svete, namiesto toho obnovovali za tie financie železnice, obnovovali letiská, základnú infraštruktúru, cesty, chodníky a to nikdy nemuselo byť, ak by tá vojna nebola. Aj tie majetkové straty sú vždy obrovské po vojne.
Tento rok budeme mať otvorené letné kúpeľné sezóny na prelome mája a júna, tak ako vždy. A bude sa dnes zaujímavej symbolike, pretože Piešťany budú oslavovať 80. výročie založenia alebo budenia štatútu mesta. A to si môžeme pamätať aj podľa toho, ak si chceme pamätať históriu, že teraz oslavujeme 80. výročie ukončenia druhej svetovej vojny. Dátum sa nám bude dobre pamätať. A treba povedať, že na jednou z atrakcií otvorenia letnej kúpeľnej sezóny, na ktoré vás pozývam, budú krivé zrkadlá. To vyzerá tak light to vyzerá. A keď budem prechádzať z programu od prírodného kina, budem prechádzať ku hudobnému pavilónu, tak budete prechádzať alejou krivých zrkadiel. Vlastne prečo tu primátor rozpráva o nejakých krivých zrkadlách? Ja vás na ne pozývam, pretože môže to zábava, že v krivom zrkadle sa raz vidíme chudý, raz pribratý, raz vyšší, raz nižší, ale je to smiešné. Ale keď si uvedomíme, v akej dobe žijeme, začíname žiť v dobe krivých zrkadiel. Začíname žiť v dobe, kedy sa nám odsúvajú informácie, ktoré sme si mysleli, že sú nemenné. Milí študenti, vy sa učíte na svojich predmetoch, o matematických zákonoch, o prírode, ako funguje, o veciach, ktoré máme dané a preskúmané. A dnes sme v spoločnosti, kedy si dovolí niekto spochybňovať základné informácie, ktoré sa učíme od základnej škôl a ktoré sú vedecky dané, ktoré sú vedecky podložené. Spochybňujeme ako spoločnosť všetko. Spochybňujeme názory vedcov, lekárov, učiteľov. To nie je cesta k tomu, čo chceme smerovať. To nie je cesta tá, ktorú sme si chceli stanoviť všetci ako spoločnosť po svetových konfliktoch, keď sme si vážili, že žijeme v miery, môžeme študovať a veríme overeným informáciám. Žijeme v dobe konšpirácia, spochybňovania všetkého. A čo prinášajú konšpirácie, čo prináša spochybňovanie všetkého? Prináša to, že vytvára konflikty. A do ľudských životov sa dostávajú konflikty. Žijeme v spoločnosti plnej konfliktov. Nedávno sme púšťali študentom jeden film, volá sa, že Ema, smrtihla o druhej svetovej vojne, hrozný film. Za poslednú dobu som videl hrozné filmy o druhej svetovej vojne. A ja sa tak niekedy pýtam, že bolo ľúto študentov, ktorí budú pozerať ten film, lebo som vedel, čo ich čaká. Ja som osobne veľmi ťažko prežíval ten film. A každý, kto ho videl, tak si určite spomenie na to, aké to bolo hrozné vôbec vydržať pri tom filme. A niekedy sa hovorím, že my, ktorí tu stojíme na námestí, tak si uvedomujeme hrôzy vojny a uvedomujeme si, že akú má mier cenu. Ja sa obávam, že všetky tie prednášky a filmy, ktoré hovoria o hrôzach vojny, o tom, že sa to nemôže stať, či si to pozrú aj ľudia, ktorí by si to mali pozrieť. A možno tu je naša úloha a posolstvo tých, ktorí sme tu, že ak my si to uvedomujeme, tak možno len jedna prosba odo mňa. Prosím, poďme do spoločnosti a hovorme o tom. Hovorme o tom, že nenávisť plodí nenávisť. Hovorme o tom, že riešime veci bez konfliktu a snažíme sa žiť v miery. Vo vnútornom miery, ktorý je v nás, v spoločnosti. Je to taká výzva a posolstvo, o ktoré chcem takto verejne poprosiť. Chcem vám všetkým poďakovať za to, že ste prišli. A osobitne znova to spomeniem, lebo nie je to samozrejme, že vždy takto prídu naozaj pekne z útvaru, z Holovca, vojaci a ono to dodáva, ich prítomnosť dodáva takú slávnostnú atmosféru práve týmto slávnostiam. Za to im veľmi pekne ďakujem. Teraz prejdeme k slávnostnému kladeniu vencov a verím, že sa stretneme aj zajtra na letisku v Piešťanoch, kde sa odhaduje možno až 20 až 30 tisíc ľudí účasť. Prajem vám všetko dobré, krásny deň.
A všetci sú to poslední. Áno, on ide a ide naspäť. A keby tí školy to neboli, tak by to bolo aj minulé som tu bola. Práve to povedom, to je to práve. Povedomie tých Nie, nikto. Štyroch tiež som tu videla. nezoberú si poučiť. Ja som zažila, myslím, že školu. Onom skovaní, pionierov. Poučenie, že to nemusel dať, že nikdy, a nikdy, ešte Ani ja, ani ja. No nič, konec. Všetky ulice Rusov, slobodu, Áno. Preto ja som poznala odborného. Povedať, že najlepšie je to. neviem, ako sa žije. Musím tvrdo robiť také, aby sme sa Aj ja som Gánsky, chodila pomáhať, nemala čo nič. Je to nevážia, čo majú. Však už je koniec, aha, to. A už je koniec. Ale poklonia sa niektorí. neviem, čo by bolo, keby... Ale teraz si vyberá. Ale k rumúnskému pomníku dojde. Teraz si vyberá Áno. Ukrajinci. Cestovali a razovali. Áno. Celá armáda. Domy nepôjde do... Neviem. Príde prezident, bude musieť rumúnsky. Áno, Nie áno. ruský. Rumúnsky stranu hovoríte. My bojovali, aj sme proti Rusom bojovali, nie Áno. Slováci. Aj keď narukoval 39. Áno. Kde si bola?